Na začiatok, ja by som chcel začať dnes tak, pretože včera ma šokovala jedna správa. A tá správa bola, že môj prvý mentor, ktorý ma vtiahol do evangelizácie, zomrel. A je zvláštne, že sme pred mesiacom po veľmi dlhom čase spolu telefonovali. On sám od seba mi napísal, zavolal mi. A to bol človek, ktorý ma vzal na prvú misiu v živote. Boh mi povedal, že chce, aby som bol evangelista. Ja som nevedel, ako do toho vstúpiť, jak sa káže evanjelium. Nič som nevedel. Ja som nebol kazateľ, ja som gitarista. A prišiel čas, keď Boh mi povedal, musíš zložiť gitaru a musíš začať kázať evanjelium. A on bol človek, ktorý ma zobral na školu evangelistov, ktorú až dodnes sa robí tá škola, vychovala desiatky evangelistov mnohých. A aj napriek tomu, že bol baptista, bol to charizmatický kresťan a moc Svätého Ducha išla s ním. Keď niekde prišiel, démoni vychádzali. A on ma vzal na prvú misiu. Mne, ako to bolo také silné, mne dal jedinému kázať na tej misii. A mal som 18 rokov vtedy. Trénoval ma, zavolal mi pred mesiacom, išiel som z práce, chcel som ísť natankovať, ale medzi tým som musel zastaviť medzi Decathlonom a Albertom. A telefonovali sme spolu a mali sme silný rozhovor. A hovoril mi, že je vďačný, že to, čo do nás zasieval, že vidí, že rastie. Naozaj silný rozhovor. A na konci sa na mňa prísne pozrel a povedal mi, nezabudni na najdôležitejšiu vec v tvojom živote. Kázať evanjelium a činiť učeníkov. Ak toto nebudeš robiť, minul si svoj cieľ. Lenže viete, toto není len pre evanjelistov. Ježiš nepovedal, choďte do celého sveta, sadnite si do cirkvi a počkajte, kým neprídem. Ježiš povedal, choďte do celého sveta. To bol koniec tréningu učeníkov. Sme učeníci? Ak sme učeníci, musíme počuť tieto slova a musíme ich vykonávať. Pretože Ježiš prišiel ako vyslané slovo, stal sa telom, Otec ho vzal, ale Ježiš to slovo poslal naspäť, povedal, choďte a kážte učeníkom a on sa vráti vtedy, keď to slovo sa stane telom na zemi. Takže toto ma zasiahlo, veľmi silná veta a majme sústredenosť na kázanie evanjelia. Je úplne jedno, že či to je v Nepále, v Ázii, na Slovensku, môžeš tam dať tú fotku kľudne, alebo kdekoľvek inde na svete, ale zmysel kresťanstva nie je len vzťah s Bohom. Vzťah s Bohom sa totiž prejavuje v tom, že vykonávame jeho slovo. Hej. To je, alebo lepšie povedať, to je znak toho, že máme vzťah s Bohom. A Boh vložil do môjho srdca víziu. Mnoho ľudí si myslí, že moja vízia je iba Pakistan, ale ja som mal od 18 víziu Áziu, Európu a ešte mám jednu krajinu, ale tu nepoviem zatiaľ. Ale toto sú všetky naše kampane, ktoré sme urobili za 2 roky. Za 2 roky sme osobne kázali, keď počítam iba tieto kampane, bez nejakých iných zhromaždení, 18,000 ľuďom. A cez televíziu sme mohli kázať okolo 500,000 ľuďom. 500,000 ľudí. Keď sme mali naposledy školu revolúcie na tomto mieste, prišlo okolo 9,000 e-mailov. Neviem, jak sa to povie, či to je nejaká redakcia, alebo čo to má televízia, ale jedno zo svedectiev napríklad bolo, moslimka, volá sa Razia, môj syn mal epilepsiu a nič nezaberalo a v noci počas živého prenosu som položila ruku na obrazovku, keď sa brat Filip modlil a odvtedy nemal ani jeden záchvat. Finančné svedectvá prichádzali, dokonca svedectvá, že nevedeli nájsť manžela dcére. A keď pozerali túto školu, boli modlitby, tak na druhý deň zavolala pastorová rodina a zasnúbila sa ten syn s tou dcerou. Víš, to je, že ak Boh ťa môže požehnať, pastorové dieťa môže mať.
A mnoho silných svedectiev uzdravenia, vyslobodenia, finančné svedectva, keď jednému človeku prišlo 300 000 rupí na účet. Ale to je všetko spojené s kázaním evanjelia. A tento rok chceme, teda už to viete, mnohí z vás, ideme do Nepálu v Ržínu a poviem to úprimne, vnímame veľmi silný tlak na to celé organizovanie, na tú kampaň. Mám pocit, že to je úplne rovnaké, ako keď sme šli prvýkrát do Pakistanu. A samozrejme ten tlak zažívame hlavne vo finančnej oblasti. Letenky už vďaka Bohu máme, takže už nás diabol nezastaví. Hotel budeme mať krásne v safari parku, kde sú tigry, nosorožce, krokodíly. No, my ideme priamo do rezervácie národnej, do džungle. Takže my budeme mať, vedľa džungle budeme mať kampaň. Ja mám predstavu, že Nepál sú hory. No, ale to je pri Indii už, vieš, blízko. No. Ale potrebujeme do konca, skôr do polovice srpna 100 000 korún, aby sme mohli začať s organizáciou kampane. Pretože to sa nemôže organizovať 2 dní pred. A tak vás chcem poprosiť o modlitby, lebo je to veľmi dôležité pre nás, lebo ten Nepál je veľmi úrodná pôda. Tam sa po 10 rokoch otvorili možnosti kázať evanjelium a to sa nesmie minúť. A hlavne, že sa môžu robiť kampáne v Nepále. Takže to je veľmi, veľmi silné pre nás a hlavne silné je, že počujeme správy, že po kampániach zakladajú sa zbory nové. A toto chceme vidieť, pretože keď sa založia zbory, môžeme robiť učeníctvo. Hej, to není len o kázaní, my chceme vychovávať učeníkov. Hej. Takže aj toto je dôraz v našej službe, preto robíme aj tie školy, preto ja so svojimi ľuďmi v službe, ktorí sú zodpovední, trávim čas a dávam im to, čo mne Boh zjavil. Ja to nedávam všetkým, tieto veci. Takže toto je taká vec, potrebujeme 100 000 do srpna a ešte ďalších 100 000 do října. A vždycky kolísame na také hranici na našom účte, ale mene Ježiš to lámeme. Takže modlite sa za nás. Teraz môžeme ísť na ten druhý obrázok. Tak, toto je veľmi dôležitá vec. Je to niečo veľmi silné pre mňa, pretože ja som nikdy nemal službu na Slovensku, aj keď som Slovák. Moja služba začala vtedy, keď mi Pavol dal prvýkrát mikrofón do ruky. Verejná služba, myslím. Mal som službu, ale nebola verejná. A dostali sme veľmi vzácne pozvanie do rómskeho prebudenia, kde sa 1000 ľudí obrácia k Bohu a budeme mať v M-aréne evangelizáciu večer, kde očakávame, nebudem hovoriť počet, lebo nemusí to tak byť, ale očakávame 1000 ľudí. A pokiaľ sa to podarí, tak ja mám veľkú víziu pre Slovensko, mám veľký hlad, pretože chcem urobiť to, čo robím v Pakistane na štadióne na Slovensku. A mám veľký hlad zmasakrovať diabla v osadách rómskych. A chcem prejsť 50 rómskych osad s rôznymi evangelistami, čiže vytvoriť tým, zničiť kráľovstvo temna a potom to završiť veľkou kampáňou. Neviem, či sa to podarí na rok, ale toto je veľmi vzácne pozvanie, pretože ja som si prešiel veľa prenasledovaním na Slovensku a ja vám chcem povedať, jak celé toto Boh otvoril. Ja som bol vždy smutný z toho, že Slováci ma nepríjmajú nejak. A tak človek proste není doma prorokom takedy. Tak toto je, bohužiaľ. A raz som sa stretol s jedným vzácnym priateľom, pastorom. On mal veľký zbor, možno jeden z najväčších v Československu. A on mi hovorí, že vieš čo, ja si myslím, že Boh ti otvorí dvere, keď pôjdeš za pastorom, ktorý ťa prenasledoval v minulosti, ktorý ti urobil veľa zlých vecí a vyriešiš to. No, keď ti niekto povie takú vec, tak určite počuješ Ducha Svätého, že nie, to je blbosť. Nerob to. No a tak som sa tomu vyhýbal pol roka.
A moja žena už na mňa robila tak, ty by si to mal vyriešiť, ty nevieš, či ten človek nezomrie, nevieš, čo sa stane, potom ukradne ti diabol to požehnanie, ty nevieš, čo sa môže stať. A na Silvestra som sa modlil a zaspal som. Boh mi dal sen, kde som kázal takému väčšiemu zástupu ľudí na Slovensku v nejakej miestnosti. A diali sa tam silné veci. A vo chvíli, keď tá atmosféra bola úplne ako taká na vrchole, ten môj bývalý pastor prechádzal okolo mňa. A keď som sa na neho pozrel, tak som podal ruku a hovorím, chcel som sa ti ozvať, ale nemal som na to silu. A Duch Svätý, keď som sa zobudil, hovorí, musíš to spraviť, už nemáš čas. Takže nemal som peniaze ani na cestu na Slovensko, to bolo všetko také ako... Ale rozhodol som sa, že nebudem sa na to dívať. Do týždňa potom, keď som sa rozhodol, mi prišli peniaze. A išiel som za tým človekom, napísal som e-mail, dohodli sme sa. Vieš čo? Ja som nevedel, čo mám hovoriť, lebo ja som nechcel vyťahovať už staré veci, to už je staré. Ale Boh takú milosť dal, že my sme mali také stretnutie, aké by sme sa 20 rokov poznali a spolu trávili čas. A Boh to celé proste to bolo všetko v poriadku, odpustili sme si navzájom. Nepripomínali sme si viny. A vieš čo? 3 mesiace nič sa nedialo. Hovorím, na čo som to robil? Niekedy, lenže ja som pochopil, vieš, ty musíš niekedy tie veci nespraviť kvôli niečomu, ale kvôli sebe. Kvôli sebe musíš urobiť tie veci, keď odpúšťaš. A keď som už sa završil po tých mesiacoch ten proces vo mne, keď už som to pochopil, potom prišlo toto pozvanie. Takže takto niekedy ľudia čakajú na veci, chcú veci od Boha, aby sa diali, ale vieš, to je práve, musíme urobiť aj tie nepohodlné kroky dakedy. Že v tých krokoch Boh z nás okresá to nečisté proste. Takže modlite sa za to a určite, pokiaľ chcete, máte na to financie, choďte do Prešova a verím, že to bude silný čas. Proste nemínte to, lebo to rómske prebudenie je veľmi, veľmi silné proste hnutie teraz. Takto, ono bude aj v sobotu taký rómsky, ako keby rómske chvály festival. Tam bude určite veľa ľudí na námestí a my budeme evangelizovať v tých uliciach. Ja ešte v piatok teda ešte kážem na jednom mieste v Česku, ale potom v nedeľu od 2 hodiny začína tá konferencia a večer potom je evangelizačný večer. Takže hej, tieto informácie sú aj na Facebooku našom, takže si to môžete pozrieť. A to je všetko.